Jsme tady v Sasazu na party, kterou si užíváme. Je tady křest novýho alba. Ne, ladies party. Šest bude. To lidi pozná. Nový člověk, Mike Spirit a Suvereno. Přišli jsme se jich spýtať na to, o čem je nová deska. Tak jestli by se vás mohl kluci požádat o to, jestli, co nás čeká, co nás tam jine. Ťažko takto hovoriť dopredu. Najlepšie je z toho vypočuť a potom sa pýtať, ale čo vás čaká, no... Je to podľa mňa veľmi pestrý album, je tam 19 skladieb, je to skoro 80 minút, 79 niečo, plný hudby, žiadne skity, žiadne nejaké intra, outra, všetko sú to plnohodnoté skladby. Jediné dve skladby, ktoré sú vonku, je Good Vibration a Hip Hop, čo je vonku asi týždeň. Dneska som dal ďalšie dve, ako premiéru čistú, to bolo s Víčom, jedno bolo Free a druhé bolo s Nironikom skladba Sen. Ešte som dával kúsok z intra, teda z prvého tracku. A kapela som dával jeden track, čo mám z Metskillom hudbu. No a nový album je podľa mňa veľmi pestrý, sú tam od trúskulových reprezentačných vecí, cez newschoolové reprezentačné veci, cez party skladby, cez skladby pre dievčatá, až po také tie naše témy, také tie akože nejaké témy. Vlastne koniec albumu, posledných 5 skladieb je presne o tom, že sú to také tie hlbšie veci a tie témy, ktoré nerieši úplne každý. Takže keď niekto vydrží ten album od začiatku do konca, tak si myslím, že si tam nájde určite každý niečo svoje. Tak som to chcel urobiť, aby si tam každý našiel niečo svoje. Je to moja výpoveď, je tam rok môjho života v tom albume. A máme krásnu skladbu na konci so Suverénom a s Denom, ktorá bude pre vás, chalani, myslím, že úplne vám sadne. A potom nasledujúca posledná, ktorá sa volá Nový človek, ktorý sa volá album, tak pre mňa to je najlepšia skladba z albumu, najsilnejšia, ten najviac message, nejaký odkaz a je sa na čo tešiť. To asi určite, jak ťa tak poslouchám, tak to bude hodne nabitý energií a asi to pozitívne, což je jedine dobře. A práve som sa vás chcel zeptat, co vás vlastne, vzhľadom k tomu, že nedávno ste udiali pecku Rebel a Suvereno vydal album Zlatá strená cesta, mixtape. Připravujete ještě něco dalšího, jak jsem se tak někde dočet a co jste řekli a co vás vlastně k tomu žene a motivuje, že dáváte do těch tracků i něco víc, co tady není úplně vidět? Ano, tak máme dlhšie ohlasované EPčko spoločné, ktoré chceme vydať niekedy pred letom alebo na sklonku leta. Červenec bude obsahovať 7 skladieb. Zatiaľ pracovný názov je 7. Prečo? Tak to je na divákoch. Vyhlasíme súťaže, prečo sa EPčko bude volať 7. Šťastné číslo. A je to EPčko, ktoré bude úplne, podľa mňa, niečo úplne iné, ak kde teraz v hip-hope niečo existuje, českom alebo slovenskom, alebo chceme to založiť, prezradíme pointu. Tak naznačíme. Takhle. Že ste to vy, tak to prezradíme alebo naznačíme. Naznačte. Bude to založené na jednom starom indickom princípe, ktorý v podstate mapuje alebo definuje evolučné stupne vývoja jedinca a vlastne od prvej až po siedmu. Tri bodky a na tomto koncepte to bude celé postavené od tých najspodnejších úrovní vibrácií, to nazvem frekvencií, to je jedno, jak to pomenuješ, až po tie najvyššie. Čiže vlastne nájde si tam každý to svoje. Je to v podstate úplný experiment a nikto sa k tomuto ani nepribliží zatiaľ svojou tvorbou. My to chceme spraviť, lebo si myslíme, že to je veľmi dôležité na ten rok 2012 urobiť, lebo bude to veľmi ťažký rok pre ľudí, bude to prelomový rok, bude to rok, kedy sa bude diať veľa šialených vecí a ľudia potrebujú nejaký manuál a
podľa mňa táto naša vec, čo plánujeme so SUV-em, bude presne manuál pre tých ľudí, ktorí sa chcú posúvať tým správnym smerom proste po tom roku 2012. A nehovorím, že vieme všetko, alebo že proste, že to máme vychytané úplne celé, ale študujeme to už každý roky a navzájom sa doplňame, každý o tom vie niečo iné a myslím, že to bude gurmanské gusto pre veľa ľudí, ktorí sú už trošku hlbšie. Není to pre tú úplnú masu, ktorá je akože, pre ktorú sú napríklad, pre ktorý je môj album. Pre fanšmekov. Pre širokú verejnosť, že tam každý nájde niečo svoje. Toto bude album pre zopár ľudí, ktorí idú istou cestou s veľkým C, takisto jak vy. A myslím, že tento album má, alebo toto EPčko, má veľkú šancu pomôcť ľudí v tom roku nejak nájsť tie mantinely, ktorým smerom sa pohnúť a ktorým smerom sa nehýbať naopak. Takže tak. To zní, jako byste před sebou měli velký plátno a spoustu barev, tak asi myslím, že se máme sakra na co se máme těšit. To je úplně úžasný, že vůbec málo umělců jakoby tímhle s tím směrem a smutra v našich muzích a hájích směřuje, ale na druhou stranu je vidět, že to i má nějaký efekt a že možná s těma posluchačima se právě najdou ty, kteří nad tím začínají přemýšlet. Jak to bylo vlastně možná i v té starší době toho hiphopu, přece jenom se v této branži pohybujete už nějakou dobu, tak ta evoluce těch lidí musí být vidět i ta názorová. Asi tak. Takéto EPčko bychom nemohli si dovolit spravit před 3 roky, ale myslím si, že už jsme s Osuvem urobili či už individuálně, alebo spolu také skladby. Připravili jsme vlastně naši fanoušikov, naši lidi. A myslím, že teraz uzrel ten správny čas, aby zrovna symbolicky v roku 2012 sme s tým vyšli von, lebo čím ďalej, tým viac ľudí je už na to pripravených, prebudených a myslím, že to vyjde vtedy, kedy má presne. Dáme si na tom záležať, chceme do toho dať obidvaja celé svoje srdce a vieme, že sa pri tom obidvaja veľa naučíme, lebo chceme to riešiť presne postupnosťou tých 7 proste stupňov, ktorých existuje. Nechcem prezradiť celé to tajomstvo, takže preto ti hovorím v takýchto hádankách. Ty vieš, o čom hovorím určite, ale veľa ľudí to nevie. A myslím, že pre veľa ľudí to bude výnimočná vec. A hovorím, že ja by som bol veľmi rád, aby to bolo niečo ako manuál k tomu, čo, k tomu ťažkému obdobiu, turbulentnému obdobiu, ktoré prichádza teraz na svete. Dúfam, že si to nájde svojich poslucháčov čo najviac. Že to bude, ja myslím, že to nebude len nejaký špecifický úzky okruh ľudí, ale že to cez tých ľudí, ktorí to pochopia, že to budú posúvať ďalej a podporovať to. No, je to otvorené všetko. Ja. Nemáme ešte ani čiarku na ten album, máme vízie, máme nápady, máme témy, ale všetko je to o tom, aké obdobie nám bude nasledovať teraz. Súboj mi začína tvorivé obdobie od 15. novembra, takže verím, že on to potiahne. A verím, že ja nebudem zaostávať. Myslím, že ba naopak jste oba dva úplně napřed a je fakt úžasný, že už jste nás vlastně druhý rok přišli podpořit, což je pro mě neuvěřitelný a jsem fakt rád a myslím, že nejenom za sebe. Myslím, že v jistém smyslu slova si pomáháme jeden druhýmu. A i ten odkaz asi směřujete tímhle svým směrem. A asi bych chtěl, aby takové tvorby bylo víc. A tam je ta věc, že nemůže to robit každý. To, co se chystáme urobiť my s Osuvem, nemůže urobiť hocikdo, protože za seba hovorím, já například jsem v tomto ponorený už 10 rokov. Vím, že on například možná tiež taký istý čas, alebo nějaké 2-3 roky méně, ale to nehraje rolu. Je o to, ako intenzívne študuješ. Přesně. A co vás nakoplo k tomu, že jste to posunuli takýmhle směrem, který je jakoby mimo ten hlavní proud? To je individuálne, každý to má ináč. Mňa nakoplo obdobie, keď som bol asi 14-15 ročný a chytil ma tatko blicovať s trávou v ruksaku školskom. Som vyzeral pred ním jak dealer a dal mi záracha na celú zimu.
kedy som vlastne chodil do školy na tréning a hneď mi volal, že kde som, že okamžite nech sa autobusom dopravím domov. Takže som mal veľa voľného času doma, v domácom prostredí, nemal som čo robiť, telka ma nikdy nejak proste nebavila a počítač obsadil brat väčšinou. Jediný, ktorý sme mali vtedy 486 alebo čo to bolo, a možno aj ešte Commodore alebo čo to bolo. A vtedy som sa nejak dostal ku knižkám a k časopisom, aj keď toho bolo málo vtedy, nebol Google žiadny a nebol žiadny proste žiadne servery s týmito ľuďmi, ktorí by tie tam dotovali týmito informáciami, som si to musel hľadať, ale zaujímali ma odtak živa, alebo od tohto času ma začali zaujímať také tie ezoterické pravdy, aj jak sa hovorí, že exoterické učenie je to, ktoré je prístupné verejnosti, ktoré ťa učia v škole, ktoré je v podstate iba také okrajové, a ezoterické je to jadro toho všetkého, ktoré je pre väčšinu, jak by som to povedal, tých obyčajných ľudí bolo skrývané a utajované, vedeli o tom vždycky len tí najvyšší, či už v cirkvi alebo v kráľovských rodinách, čo sa týka histórie. Teraz našťastie máme obdobie, kedy je to prístupné každému človeku, a čudujem sa každému, ktorý sa tým nezaoberá v tejto dobe, kedy to je fakt to je taká, mne to je taká dosť zaujímavá cesta seba poznania, ktorú som zachytil v mojej pripravovanej prvej knihe, kde to bude vlastne naznačené a popísané presne do detailov. Ako som sa k tomu dostal, je to niečo ako teória chaosu, taký sled zdánlivo náhodných udalostí alebo zhody náhod, ktoré sa neskôr vykryštalizujú ako poriadok, čiže teória chaosu prejde ku poriadku a vyjde mi z toho z vyššej perspektívy niečo, ten obraz